Cieszy, że po pierwszej słabej połowie, bo tak trzeba powiedzieć, że graliśmy bardzo przeciętnie, zagraliśmy drugą lepszą i to daje jakąś nadzieję, że pod Beskidziu wygramy. Natomiast no, musimy wyciągnąć wnioski na pewno z tej pierwszej połowy. No na pewno druga połowa, mogliśmy wykorzystać parę sytuacji, myślę, że przeważaliśmy, no i powinniśmy zdobyć 3 punkty, no ale jak się nie wygrywa, to trzeba zremisować i dobrze, że nie przegraliśmy meczu. Raz na 2 mecze lepiej wygrać chyba niż przegrać, niż remisować, także my musimy szukać tutaj przede wszystkim 3 punktów zawsze u siebie. Z tej sytuacji się sędzia wybroni, natomiast wcześniejsze sytuacje były ewidentne faule dla nas, to nas wybijało na pewno z rytmu i myślę, że dlatego tak tu kibice zareagowali po tym faulu na mnie. Mógł gwizdnąć, nie gwizdnął, ja nie będę rozdzielał szat, natomiast tak jak mówię, wcześniej było kilka takich fauli, po których po prostu traciliśmy piłkę na korzyść przeciwnika. Nie, robiłem co mogłem w drugiej drużynie, tam strzelałem bramkę, trener Kolcianin dał mi szansę w pierwszej drużynie, no i staram się wykorzystać. Od zawsze gram na takich wysokich obrońców, także jestem przyzwyczajony do tego i staram się co mogę robić, żeby nie wiem, zostać faul czy wyjść jakoś z tej sytuacji. Myślę, że to dobrze, że gramy co 3 dni, z Widzewem nam wyszło, pojechaliśmy tutaj po remisie ze Śląskiem, na Widzewie wygraliśmy, także grajmy. No nie, akurat czysto trafiłem w piłkę, fajnie po krótkim weszła, trener uczula, żeby iść, napastnik powinien iść na krótki słupek, no i Daniel dziwnie dobrą piłkę dograł i ja skończyłem. No nie wiem, no myślę, że to był faul, bo zawodnik Pogoni nie dotknął piłki, no ale zobaczymy to w powtórkach. Absolutnie nie jestem zadowolony z postawy zawodników w tym meczu, przekazałem im to w szatni. Zmiany, których próbowałem dokonać tylko i wyłącznie, aby tu zdobyć 3 punkty. Postawiliśmy na bardziej ofensywny styl ofensywnych zawodników. Nie wyszło, ale też w końcówce chociażby ten rzut wolny Marka Zińczuka, który przeleciał gdzieś blisko bramki, równie dobrze mogliśmy to spotkanie przegrać. Czyli podsumowując bardzo krótko, cenny punkt po przeciętnej grze. Dziękuję. Bol to pre nás ťažký meč s veľmi dobrým súperom. Vedeli sme, že Pogoň je veľmi silný v ofenzíve, preto sme ani nechceli hrať nejak vyložene len atakovať a všetko len do útoku, aj keď sme vedeli, že tá situácia v tej tabulke sa víťazstvami či už zavyší, alebo aj korony dosť tam vlastne všetko sa to tam vyrovnalo v tej tabulke a pred zápasom sme si hovorili, že už v tomto 3. zápase doma chceme 3 body. Ale na druhej strane sme museli hrať pozorne v defenzíve, lebo ako som už hovoril, Pogoň je veľmi silný v ofenzíve. Myslím si, že sme po veľmi dobrej akcii Daniela Dživniela strelili krásny gól Kviatekom a išli sme do vedenia, ale k tomu druhému gólu, alebo k tomu vyrovnávajúcemu gólu ešte som nevidel nič, vlastne žiadne obrázky v televízii, tak myslím si, že tam bol faul na Surmana. Z toho sme vlastne, my sme mohli ísť do kontraataku a z toho sme dostali vlastne vyrovnávajúcu branku. Takže polčas 1-1. V druhom polčase sme chceli zmeniť trochu aj výmenou Smektalu, ktorému to až tak dobre nešlo za Končovského, ale tá zmena nám nevyšla. Končovský nám nepomohol. Musím povedať, že nebol to ten Končovský, ktorého som si ja predstavoval v tej fáze hry, že tam mal veľkú strefu, veľa priestoru a že jeho šibkosťou nám tam pomôže, ale žiaľ Bohu, v tých fázach hry nám nepomohol a preto ten zápas skončil 1-1, aj keď si myslím, že ten Žienčukov žud voľný bol možná milimetre, ale tak už to vo futbale chodí, takže do tretice len 1 bod. Škoda, chceli sme 3. Nie, momentálne situácia je taká, že Vlodika je kontuziovaný. Vlodik nebol v kádre a jediný na tú pravú stranu sa pýtal Končkovský. On má na to predpoklady, aby hral aj ako pomocník. A je šibký, vie dať dobrý center a to sme od neho chceli, lebo Pietruška na ľavej strane už mal žltú kartu a chceli sme tam, aby bola situácia 1 na 1, aby sa tam presadil a
ale nechcem teraz hovoriť len, že bol problém Končkovský, to určite nie, ale do budúcna ja si myslím, že Končkovský je pravý obranca, ale tam, kde ho postavím, tam musí hrať. Tak, má tam ranu na nohe a museli mu to cez púlku mu to museli zošívať. Dobre, aj tak sa to povie po poľsky, zošívať mu to? Zošívať. Takže mu to doktor zošil tam a musel hrať, lebo Malina má takú formu, že hrá výborne, ako to vidno, že dá taký kľud tomu mužstvu, že tá defenzíva pracuje spolu s ním a Malina je v životnej forme. To je pravda, že pri takýchto vyrovnaných družinách rozhodujú tieto štandardné situácie a tie nám dnes nevyšli, že predtým sme dali bránky po standardných situáciách, po Žutu Voľném, v Gliviciach po Žutu Rožném, ale dnes neboli až také dobré, ale škoda toho posledného Žienčukového Žutu Voľného, ten bol snáď milimetre a ja som ho už videl v sieti.